Takže kamaráti, čo hovoríte na dnešnú epizódu? No povedz. Ja som rada za tie nové tváre, za tú Češku, to sa mi moc ľúbi, že je moc taká energická, to tam chýbalo. A z niektorých báb som dosť sklamaná. Hej, akože ja som najviac kvízu, samozrejme kvíz perfektný, Hej. Mona To som Lisa. aj ja hádala, bacha. Akože, Ja hej, som hádala dobre, ale povedz. dobre sme sa, že Mona Lisa, Picasso, dobre, to No. sme sa dozvedeli. Takže To, to jak bolo... som tam bola, tak by nikto nečakal, že poviem spravdu. Hej, Ale povedz. My sme sa relotali, že Doli, keby tam sedela, tak to by Hej. bolo zaujímavé. Ale dobre to bolo. Hej, Však hej. som uhadla. Hej, takže pre mňa výborná epizóda, keďže vieš, ja striham tieto veci, takže ja už hneď mi z Doli, Hej, že to tam nie, dám, že to tam musí tam byť. dám hudbu a tam to... Čo ťa najviac zaujalo? Vieš čo, najviac, tak ten quiz bol najviac a potom aj tento príchod tých dvoch dievčat ma zaujal, že vlastne to začína byť dosť ostré. Hneď zo začiatku, ako prišla, že Češky sú vraj, tak povedala Bersi, že sú Češky vraj neviem aké. Áno, vznikol tam taký medzinárodný konflikt. A začalo sa tam aj hokej riešiť, že my sme vyhrali, vravím, toto sme že úplne, akože veľmi dobre to bolo, pre mňa veľmi dobre. Doli, ktoré baby ťa teraz sklamali, keď si tak ostro zareagovala? Laura. Fakt? A ty si mi na prvom rozhovore v Bratislave povedala, že s ňou by si bola kamoška. Vyzerala tak normálne, aj som myslela, že sa tak podobáme a že super, ale teraz keď to pozerám, tak mám taký zvláštny pocit, že strašne veľa ľudí nás spolu spája. Som sa dopočula a videla niečo. A som nastraná, toto už je, vie, už áno. ma stopuje, Už ja je, už vravím, hej. že to tu rozkopem, mám nervy. No, Prečo spájajú človeka, ktorý, vlastne vždy, keď som niečo povedala, tak to bola pravda. A tu je človek, ktorý niečo povie a nestojí si za svojím slovom a vždy to je klamstvo jednoducho. Vždy povie niečo a my sa dívame 5 sekúnd dozadu, dajú epizódu, že klamala, hej? Dištancuješ sa od Laury. Úplne. Charakterovo určite. Charakterovo. Podľa toho, čo vidíme, hej, čo vidíme. Úplne mi to vadí. Ja ti možno prezradím, že v 16. epizóde sa Laura pri jednej veľmi vyhrotenej scéne k tebe prirovná. A povie, že to ide ťažko na Doli. Súhlasíš s tým? Teda asi ani nie. Ja by som chcela vidieť tú epizódu hlavne, že čo tam bude. Môžem pustiť možno tú scénu. Sa tu dobrcam. Doli stačila jedna veta. Ale ty si Ja mám nervy už, ale prečo sa prirovnáva niekto ku mne, kto mi vadí? Ja som myslela najprv, že je v pohode baba, ale mne to vadí, prečo sa ku mne prirovnáva nejaká baba, ktorá každú jednu epizódu, každých 10 minút klame. Tam je vždy epizóda nejaká, že dá sa dozadu a vždy klame. Hej, že, no vlastne ku koncu to bolo Vždy aj povedané, klame. že povedala... To není charizmágia. Že nikdy nevyvoláva konflikt, vieš, povedala napríklad. A to není Ja pravda. som mala iba jeden konflikt, to bolo, že som si moc vypila, išla som von a podala som had na krku. Ona sa chce podobať na mňa? To sa v živote nebude. Nastavila si latku veľmi vysoko. No tak ale ona sa v živote nebude podobať na mňa a týmto, čo povedala, už vôbec nie. Ale Doli skôr to úprimnosťou si to tak nastavila. úprimnosť. Lebo vieš, zase je rozdiel byť úprimný A a vždy byť som hovorila to, čo som si manipulatívny. myslela. Hej, No, lebo- a ona je manipulatívna. Alebo Ja sa napríklad, rozplakala, hej, normálne Oscara by som jej dala. Však ja som spravil Ja som Oscara. vytočená, ja som momentálne vytočená, že sa prirovná ku mne. Hej, ja som... Veľmi by som chcel byť pri tebe zajtra, Doli, večer, keď to budeš pozerať. Zabijem.